Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? Tak ja som jedna z mamičiek z takého tria asi takých najväčších intrigánok, ale všetko je to v takom humore, že by mali ľudia mať radi aj tieto tri intrigánky, ale ja som z nich taká najneutrálnejšia, že sa vždy prikloním k tomu silnejšiemu a tam akože kam vietor, tam plášť trošku, ale je to všetko v takom milom spôsobe, nie je tam nič ako nejaké také dramaticko, vážne, nechutné alebo tak. A čím vás oslovil tento projekt? Tak ja som sa veľmi tešila, že budem hrať takú inšiu postavu, ako doteraz som bola zvyknutá hrávať. A hlavne po dlhšej dobe, že ma oslovili po materskej dovolenke a tak, že sa vraciam vlastne pred kameru, čo mi veľmi chýbalo už. A hlavne, že je to komediálny formát, takže to bolo pre mňa také určujúce, že si zahrám Britkom, čo je konverzačná komédia a je, sa to úplne inak hrá ako také bežné seriály. Nachádzame sa aj teraz pri škole, tak ako si vy spomínate na školské časy? Tak akože spomenula som si, že už je to riadne dávno, ale ja som mala dobré detstvo aj dobrú školu, akože nemám tam nejaké také vyslovenie negatívne nejaké skúsenosti alebo čo, nebola som ani najlepšia z triedy, ani najhoršia, vždy som bola v takom normálnom priemere, jediné čo som vedela spievať jediná z triedy, takže som chodila na všetkých slávikov a takto na všetky tie večierky prezentovať triedu a tak, a všetci ma vždy strkali, Baša, choď zaspievať, aby sme nemali nejakú písomku alebo čo, takže to je asi jediné také, no.